Milí Banskobystričania, dáme si reprízu alebo premiéru. Čím prekvapí Banská Bystrica? Stane sa prvým mestom bez vplyvu politických strán? Máte koho voliť? Príďte 15. novembra medzi 7. a 20. hodinou zvoliť si tých, ktorí 4 roky budú vo vašich službách. Vyberte si správne. Nezávislí kandidáti na poslancov, občiansky primátor znamenajú radostné 4 roky novej Banskej Bystrice. Prvého mesta bez vplyvu politických strán. Repríza alebo premiéra. 15. novembra vymeďme všetky strany mesta. 15. novembra si zvoľme novú budúcnosť. Milí Banskobystričania, chceme krásne, šťastné a bohaté mesto. 15. novembra vymeďme všetky strany mesta. Milí Banskobystričania, prvýkrát máte možnosť zvoliť si 31 nezávislých poslancov. Vymeďme všetky strany mesta. Nech sa Banská Bystrica stane prvým mestom bez vplyvu politických strán. Milí Banskobystričania, 15. novembra voľme slušný, slobodný, nezávislý kandidátov na poslancov. Zvoľme si občianskeho primátora a nezávislé zastupiteľstvo.